sound, heavy tires and gravel. Keys jingling. Mesto patrí nám, zlatá flotila prichádza. Ondro Padro. Čas vyrovnať účty. Zlaté BMW, za ním Lambo v plnej kráse. Don sedí na tróne, drží mesto v každom čase. Bohatí sa trasú v trezoroch, im izde pícha. Ondro berie všetko, kým tá smotanka dýcha. Nechceme ich drobné, chceme všetok ich luxus. Pre nich je to biznis, pre nás jasný pokus. Paťo naklada zlato, kufor plný nádej. Dnes budeme tí, čo sa o všetko rozdelia v aleji. Bereme bohatým, čo si nezaslúžia mať. Chudobným ideme kľúče od drahých aut dať. Zlatá jazda mestom, trak sa dvíha z ulice. Ondro, Paťo, tri žeráme palice. Na mesto biedy dnes, v každom dvore Ferrari. Nech každý vidí, že sa nám to podarí. Stojíme na sídlisku, kde predtým bola tma. Rozhadzujeme kľúče, nech sa každý z nich má. Ondro dáva plyn, Paťo otvára dvere. Chlapci z ulice sú dnes v prvej líge v plnej miere. Zlaté auta žaria, meníme svet na počkanie. U nás nenájdeš faloš ani žiadne váhanie. Bohatí v slzách, chudobní v kožených sedačkách. Mafia znovu, čo nenechá nikoho v sračkách. Pre niekoho zločinci, pre nich spása. Donor Paťo, zlaté auta pre každého.